Počas Dušičkového víkendu usporiadalo Združenie jednoty dôchodcov v spolupráci so Slovenským združením záhradkárov obce Cabov v miestnom kultúrnom stredisku zaujímavú výstavu s názvom Plody jesene. Dnešným dňom sme ukončili mesiac úcty k starším. Dožinky boli dakedy na družstvách. Takéto dožinky sú aj pre záhradkárov. O kultúrny program sa postarali nielen tunajšie deti z materskej škôlky, či spevácky súbor Ružička z Ranou na Topľov, ale aj členky jednoty dôchodcov, ktoré si pripravili vlastnú pesničku. No a čo zaujalo návštevníkov samotného programu? Tie krásne vyšívky našich mám, ktoré mi pripomínajú staré časy. A najkrajšie mi bačila tá pani, čo túto poéziu utvorila. Jablka. Ústredný kontrolný a skúšobný ústav poľnohospodárstva má v súčasnosti 110 odrôd jablk a 38 odrôd sliviek. Na túto výstavu dodal 85 odrôd jablk. Človek, aj keď sa neviem, ako bude snažiť, tak jednoducho, keď to nepožehná Boh, tak nepríde ani vzrast, ani vláha, ani nepríde tá úroda, ktorá je tu dnes v tej plnej kráse. Aj vďaka veľkému záujmu organizátori už teraz plánujú pokračovať takouto výstavou na budúci rok a vyzývajú spoluobčanov, aby sa aj oni prišli pochváliť s vlastnoručne vypestovanou úrodou.